V sobotu 20. júna letisko v Holíči doslova praskalo vo švíkoch. Takmer 10 tisíc domácich i návštevníkov spoza rieky Moravy sem prilákal koncert slovenskej hudobnej legendy Elán. Pricestoval v plnej zostave s programom Elán Best of Volume 2, ktorý trval takmer 2 hodiny. Je výnimočný tým, že hráme malo koncertov v poslednej dobe, takže je to taký koncert, aby sa aj Česi, aj Slováci na ňu dostali, preto sme to robili tu na hranici. No a dúfam, že to vyjde. Z pôvodných členov kapely, ktorá vznikla v roku 1968, tvorí súčasný Elán, Jožo Ráš a Vašo Patejdl, ku ktorým sa v roku 1981 pridal Jan Baláš. Najúspešnejšia slovenská skupina získala 8-krát titul Slovenský zlatý slávik. Ocenenie Československý zlatý slávik si prevzala 4-krát. Čo si myslíte, v čom tkvie tá podstata toho vášho úspechu? Našej inteligencii. Samozrejme, pesničky sú výsledkom, ale základom nášho úspechu je naša inteligencia. Súhlasíte s týmto tvrdením, pán Baláš? Čiastočne v jednej tretine. Počas doterajšieho takmer 50-ročného účinkovania Elán vydal vyše 500 skladieb, z ktorých sa asi stovka stala hitmi. Viaceré z nich zazneli aj na koncerte v Holíči. Tento koncert sa volá Elán Best of 2 a ako už číslovka vypovedá, je to vlastne druhé pokračovanie našich koncertov najväčších hitov, takže je niekedy problém zaradiť niektoré pesničky, pretože tých hitov máme strašne veľa a z toho dôvodu vlastne aj vzniklo pokračovanie týchto koncertov. Počas večera sa ku kapele pridala aj česká speváčka, víťazka súťaže Hlas Československa Lenka Lo Hrúzová. V duete s Jožom Rážom predstavila po prvý raz naživo skladbu Neodchádzaj. Z vlaňajšieho albumu Elánu Živých nás nedostanú. Ale niečo chystáme samozrejme, aby sme našich fanúšikov potešili, takže určite majú sa na čo tešiť. Budúci rok by mala byť platňa a určite nejaké krásne koncerty budú. Prierez doterajšej tvorby, hity, ale i novinky, množstvo svetiel, rôzne efekty či 160 tisíc watová aparatúra. To všetko ponúklo vystúpenie Elánu v Holíči. Ich koncertná show tak bude pre mnohých nepochybne nezabudnutelným zážitkom. Holíč, drž sa, sme s vami. Čau. Ahoj. To je fakt všetko, ahoj.